zbláznila si se? Pojďme. Nebudeš tu přece s bláznom, ne? Ale Ivetka, veď... Dej můj klobuk. Mala si ho pri šatách, Ivetka. To vím aj já. Ještě celkom slepá nie som. Počkaj, miláčik, já sa pozriem. Hneď sa pozriem. To nie je možné, veď... To mi nejde do hlavy. Nič nejde chýba. Šaty jsou tu, tranzistor je tu, všetko je v poriadku. To som teda blázon. Čo ho azda nejaká koza zožrala, alebo čo? Prosím ťa, miláčik, koza? Aká koza? Kde tu máš stopy? Kde? Čo? Ten klobuk som mala najradšej. Môžeš mať za ňa i dva. Prisahám ti, ale kde neprisahaj, kúpi. Poď už, idem domov. Ale Ivetka. Ivetka, poď. Niekto nás má na muške. A já už teraz viem, kto. Zbytočne to komplikuješ. Nehľadaj nejaké súvislosti medzi vypustenými pneumatikami a ukradnutým klobúkom. To je predsa jasné. Ty ich nevidíš, ale ja áno. Prosím ťa, nevymýšľaj si. Čo je? Čo je? Čo ukazuje? Ale nič, nevšímaj si ho, frajera. Ľudia sa všelijako zabávajú. A už sa nemráčno. Nechaj ma. A čo zasa chcú? Čo je? Tuším, sme každému na posmech. Zastav. Prosím ťa, zastav. To je teda blamáž. Kam ideš? Iveta, čo to robíš? Iveta! Vráť sa! Portrait.